más quieres de mí si he pasado esta prueba de tu amor? Y no tengo el valor de escapar para siempre del dolor. Demasiado pedir que sigamos en esta hipocresía. ¿Cuánto tiempo más podré vivir en la misma mentira? No, no vayas presumiendo, no, que me has robado el corazón y no me queda nada más. Sí, prefiero ser el perdedor que te lo ha dado todo y no me queda nada más. No me queda nada más. Ya no puedo seguir resistiendo esa extraña sensación que me hiela la piel como invierno fuera de estación. Tu mirada en la mía, ignorándose en una lejanía. Todo pierde sentido y es mejor el vacío que el olvido. Yo prefiero dejarte partir que ser tu prisionero. Y no vayas por ahí diciendo ser la dueña de mis sentimientos. No, no vayas presumiendo, no, que me ha robado el corazón y no me queda nada más. Prefiero ser el perdedor que te lo ha dado todo y no le queda nada más. No, no vayas presumiendo, no vayas presumiendo que me has robado el corazón y no me queda nada más. Sí, prefiero ser un perdedor todo y no le queda nada más. No me queda nada más. ¿Qué más quieres de mí si he pasado esa prueba de tu amor? ¿Y su mes es solo un llora? Ինչ օրա որ այսօր մեր ամուսնության 5-րդ տարեդարձն է։ Ծաղիկները կտնես ջրի մեջ, չմոռանաս։ Կանա
감침 상가나 꽃샘이 열과 밭메스느라 안 해라 볼 걸치티 마시 꼬리라 소매 잉미야시 오 꽃에 꽃샘이 열과 밭메스느라 Benden kim çaldı söyle
bıraktı beni böyle. Var mı aşk buna benzer söyle. Arıyorum seni yine. Eski günler geçti, sensiz hayat zor geldi. Anlamıyorsun. Yeni günler geldi, unutamadım seni. Özlüyorum. Eski günler geçti, sensiz hayat zor geldi. Anlamıyorsun. Vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa kardelen gibi, acıyla boy veren gibi. Seni severdim hüznün koynumda. Seni severdim hem uyanık hem uykumda. Seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dar açım ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamazsa kim? Ben akmayan gözyaşında seni severdim. Sen hisli korkan meydanında seni severdim. Yazık ah mazi yazık, bir yalnızlık bir vurgun. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa pervane gibi, ateşle can veren gibi. Seni severdim hüznün koynumda. Seni severdim hem uyanık hem uykumda. Seni severdim sana rağmen yine severdim. Dar açım ip boynumda.
severdim. Sen hisli korkak savaşçın, aşkını kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Opýtaj sa len dávnych čias, ktoré boli pred tebou. Odo dňa, keď Boh stvoril človeka na zemi, pýtaj sa od jedného konca nebies po druhý. Stalo sa niekedy niečo také veľké ako toto? Alebo bolo niekedy počuť, že by Boh niektorý národ počul hlas Boha hovoriaceho z ohňa, ako si počul ty? A zostal si nažive? Alebo sa už niekedy Boh pokúsil prísť a vybrať si národ spomedzi iných národov? Skúškami, znameniami, zázrakmi a bojom? Rukou silnou, so zdvihnutým ramenom a s veľkou hrozou, ako to pre vás urobil Pán? Váš Boh v Egypte, priamo pred vašimi očami, dnes teda vec a uchovaj si v srdci, že len Pán je Boh, hore na nebi i dole na zemi, iného niet. Zachovaj jeho prikázania a ustanovenia, ktoré ti ja dnes prekladám, aby dobre bolo tebe i tvojim synom, po tebe, aby si dlho žil v krajine, ktorú ti dá Pán, tvoj Boh. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pri vašom krste vaši rodičia, krstní rodičia, vyznali krstnú vieru, v ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovte si krstné sľuby a vyznajte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou. A sľúbte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovo a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa mávivých pokušení, aby vás neovládalo hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie, Panny umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte. Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov,
vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcem. Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcem. Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Milé deti, bratia a sestry, Pán Ježiš je s nami až do skončenia sveta. V jednote s Duchom Svätým, vedený otcovskou rukou láskavého Boha, skloňme sa pred tajomstvom Trojice a pokorne prosme. Yerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Yerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishi Dawoyami alikolana buso wami aukolana ilondoloze zuhambe nami Dawoyami alikolana buso wami aukolana ilondoloze Aukolana
no lo sé. Su hambre na mi da uya mi alikola na buso wa mi aukola na kilo no lo sé. A nech robí aj nám, pre rodičov, aj pre krstných rodičov, rodičov radosti, aj pre Pána Boha, Ježiša Krista. Aby z neho bol vyštudovaný človek, aby bol veľmi rozumný. Ti prajem, radosť. My ako tvoji rodičia ti prajeme, aby keď si dneska prijal svojho Ježiša Krista, nášho Pána, do svojho srdiečka, aby ťa sprevádzal po všetky dni tvojho života, aby si kráčal iba dobrú cestu, aby ťa zlo obchádzalo a dobro sprevádzalo, aby si bol kúpi a aby si nám bol dobrú cestu. Na záver, vieme nám, prečo je táto sláva, že prečo oslavujeme. Svetý si Pán prijal zlý dar vo svojom živote. Dostal Ducha Svätého. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Kúpíše ty ku naši korinu a naši. Kúpíše ty ku madanom tezo ti perti. Kúpíše ty četomu tvoje sejam gabi. Kuše ti, kunogan gdje ja matrupim tim. Prezneten kuša u, kuša u, kudi kušti, to dom te mašu. Prezneten kuša u. Obdarujú Radka ako po Ačkinej strane.
ako detko s babkou obdarovajú 100, 200, 300, 400, 500. Plus 500 a ešte plus bicykel kúpili, aj oblek a ešte aj dve torty. Takže 2200, 2000 české, 3. Takže to je 300 eur. 300 eur. 300 eur, no. 300 eur. Pani Ori.
dávame pre tuky. Po ďalší brat, porad po tvojej strane. Najmladší. Najmladší. Erik. Erika. Ponúkam želku Barboru. Kde? Bože. Raz jedna, hej. Raz, raz. Paťu, nejde. Raz, raz. Dobre, tam je Jekovič. Ešte raz, ako... Erik. Erikov brat najmladší. Ne. Ja, ako... Radko brat najmladší Erik s manželkou. Môžem? Môžem. Obdaruje 100. 150. No. No. 150. Na. Na. Obdaruje 50, a duša, 70, 80, 90, 100 eur. Thank you.
Baixada. Baixada na Madra, Baixada na Andrei. E a Baixada? Bancada de Alê, Padre. Acho que nem estranho que tá danca. Ei, Rejan. Tá um barato, tá? Todo WhatsApp é ora. Ela é. As mares krstným rodičom, že prišli a zabavili a budeme sa ešte baviť. Je, že to je? Ale ty niečo rozprávaj. Poď nepočítam. Rozprávaj, keď máš hlas. Mám hlas, no. Takže ja by som sa chcel poďakovať starým rodičom, to znamená, ako mojej manželkynej strane, takisto aj moja mama a môj otec. Veďka, vďaka vám, že ste prišli takisto
a obdarovali ste také, s takými peknými darami, čo ste dali môjmu synovi. Veľká vďaka vám aj všetkým hosťom, čo ste tu. Nikomu to tu není, že prišli, ja takisto pôjdem každému. Vrátim tu. Len prajem každému dobrú náladu, pekné pobavenie do bieleho rána. Nech sa tu všetci zabavíme, nech to je pekné, krásne. Ďakujem vám pekne všetkým. Teraz ide môj syn, Rádko, chce dať čo povedať. Poprvé chcem otcovi a mame, aj krstným rodičom poďakovať. A po druhé, dúfam, že sa budete zabávať až do bieleho rána.
Oh,
Teraz to malý panenka. Aj, panenka. Pokračujeme. Čarda.